Na začiatku vzťahu sú narcisi veľmi milujúci a starostliví. Chcú si vytvoriť so svojím partnerom veľmi silné puto, aby im človek absolútne dôveroval. Keď si ich partner otvorí srdce, začne druhá fáza. Ponižovanie, hádzovanie, manipulácia a výsmech. Do vzťahu si často vyberajú ľudí, ktorí majú nízke sebavedomie, sú empatickí a veľmi priateľskí, túžia po láske a takých, ktorí sa vedia obetovať kvôli rodine alebo kvôli partnerovi. Jeho partner, ktorý bol očarený jeho správaním na začiatku vzťahu, nechce uveriť, že sa tak dokázal zmeniť a veľmi dlhú dobu sa snaží vysporiadať s týmto jeho nepríjemným správaním voči nemu, ale počase už aj on si začne uvedomovať, že ich vzťah nejako upadá, vtedy si to narcis všimne a začnú druhé medové týždne. Ich partner si myslí, že všetko sa vrátilo do normálu, ale tento kolobeh sa zopakuje. A s časom narcis sa začne správať horšie a horšie. Často používa také slová ako ty si taká nula, kto iný by ťa chcel, však sa pozri na seba, ak sa so mnou rozvedieš a ma opustíš, no zostaneš sám, však videla si ako vyzeráš, alebo videl si ako vyzeráš, však si už tlstý, starý, nemožný a podobne. Narcisti, hlavne sa to týka mužov, sú dosť často neverní, pretože potrebujú si zvyšovať sebavedomie, ako sme spomínali, a sex či nové obdivovateľky mu dávajú pocit, že je neodolateľný a úžasný. Čo narcisi v skutočnosti cítia a čo majú vo svojom vnútri? Majú veľmi nízke sebavedomie, keďže, ako sme povedali, poznali len podmienenú lásku. Keď bol narcis dieťaťom, jeho psychika trpela a tak sa emocionálne uzavrie a vypne empatiu a vlastné pocity. Keďže nemajú sebalásku, bohužiaľ nemajú z čoho čerpať sebavedomie. Práve preto potrebujú obdiv zvonka, neustále a bez prestávky. Len problém je v tom, že to sebavedomie, ktoré si nazbiera pomocou toho obdivu, sa veľmi rýchlo míňa. A preto potom potrebujú ďalšiu dávku lásky, obdivu a pozornosti. Partnerov počase narcisi vyčerpajú do krajnosti, kričia, manipulujú, ponižujú a citliví ľudia to naozaj veľmi ťažko znášajú a má to veľmi silný dopad na ich psychiku. A veľmi často končia u psychológov alebo v ordináciu psychiatrov a už musia brať antidepresíva, aby sa pozviechali. Narcizmus sa veľmi ťažko lieči práve preto, že si nikdy nevyhľadajú pomoc, pretože oni vedia všetko najlepšie a žiaden psychológ im nemá čo nové povedať a nemá im ako pomôcť. Preto vo vysokom veku veľmi často zostávajú sami, pretože ich deti už nedokážu s ním tráviť čas, ich partneri ho púšťajú, pretože už psychicky nezvládajú s nimi spolu nažívať. No a narcista samozrejme nič nepochopí a len sa sťažuje, že všetci sú nevďační a on venoval celý život svojej rodine. Takto sa mu všetci poďakovali. Na dnes to bolo všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Prajem vám krásny deň a vidíme sa na budúce.